Čaute ľudia. Keďže sa už asi 3-4 týždne snažím presvedčiť Torena, aby sme natočili konečne One Piece. A on proste, že ne, že už tam nemá čo povedať a bla bla bla. A potom, keď mu na to niečo povie, on zase opakuje bla bla bla. Tak som to vzdal a jak ste si aj mohli v posledných pokoch počuť, tak chce, aby sme si to točili zvlášť. No a tým pádom, že ja chcem, aby One Piece pokračoval, pretože je to jedna z tých rubrík, ktorá vlastne úplne od úplne samotného začiatku už vo svojej videí, tak mi nedal na výber a musím tu s vami sám prekonzultovať. Ja dúfam, že ma to nebude, že mňa to bude baviť, ale ja dúfam, že to bude baviť aj vás a že sa tu spoločne neunudíme a že ja to nejak neprešvihnem na nejakých 30 minút rozprávania. Každopádne, nebudem sa vrácať k tomu, čo sa stalo predtým s tým Krakerom a tak. Kebyže o tom sa chceme nejak pobaviť, alebo vy sa chcete o tom so mnou pobaviť, tak to nechajte v komentoch, ja sa vám na to pokúsim odpovedať. No ale prejdeme k tej najnovšej kapitole, ktorá je tuším 839. Kapitola, ktorá sa už po dlhšom čase prehodila z lesa, prehodila sa zase ku Sanjimu, ku Germe 66, nie som si istý, jak sa to číta. A začína to byť zase zaujímavejšie. No, máme tam cover, ktorý je na počesť skončenia série Kočikame. Keby ste Kočikame nevedeli, tak choďte na náš web, zistíte, že to je séria, ktorá vychádzala 40 rokov týždeň čo týždeň a bola taká dlhá, že si zaslúžila aj zápis do Guinnessovej knihy rekordov. Nech sa tu prekoptávam. No a inak taká drobnosť, tak to obočie, alebo teda tá trojka, čo ako má byť náznak obočie toho Kočikameho postavy z toho diela, tak sa objavila skoro vo všetkých jumpovských sériích, teda možno, ale z tých, čo som ja čekoval, tak sa objavila všade. Objavila sa, jak mám vo One Pieceu na coveri, tak sa objavila v Torikovi, tam ho mal ako dokonca normálne obočie, takisto sa objavil aj My Hero Academia, kedy ho tam mal ten malý pervert ako obočie, tiež sa objavil, v Haiku sa to objavilo, alebo napríklad, keď teraz si budete najmä pozerať 7. kapitolu Neverlandu, tak tam to bolo tiež a som vedavý, to nájdem. Je to tam celkom tak dosť bijúco do očí až, takže si povieš, what the fuck, ale potom ti to dopne, keď vieš o čom. No každopádne už tomu mám písať, takže som sa zase zamotal, cover pekný, po novom čase boli všetky postavy zase na jednej stránke, takže akože super, mám radosť. No a prepísme sa k Germe 66, vidíme ako vyzerá nejaká jednacia sála, zároveň kde sa aj je, čiže to je nejaká reštaurácia. No a tu je úplný, alebo aspoň ja si myslím, že tam je úplný náznak na nacizmus, na Hitlera, pretože ten vtáčik a celý ten oddiel a ten prístup toho, jak oni si idú vyslovene po niečom svojom aj cez mŕtvoly ostatných a ich vlastní vojaci ich nezaujímajú, tak tam vidím úplne dokonalú náražku v tom. Zároveň, keď si prezriete tú celú sálu, tak môžete vidieť, že otec ako šéf celej tej Germy alebo Germy sedí najvyššie, že tam má svoj trón a ostatní všetci stoja, alebo teda sedia pri stole vo svojich kresielkách a každý má zase svoje číslo. No, na postránach máte také mapy, celkom by som si typol, že sú digitálne a že sa vlastne, že oni zobrazujú, kde sa momentálne nachádzajú všetky tie lode, alebo teda simáci tých asasínov. Tiež by som si typol, že jak má Oda má rád hru s číslami a je to 66, teda 66, tak by bolo celkom pekné, alebo teda celkom predvydateľné, kebyže celkovo tých simákov lodí má 66 Germa. No a na tých mapách sa vlastne zobrazujú, kde sú, kam idú a tak. Zaujímavou poznámkou je to, že Sanjiho otec povedal, že asi sa už dlho nebudú zúčastňovať Rivieri, pravdepodobne tak kvôli tomu, že sa spájajú s Big Mom ako pirátkou. Ale čo nám je to zaujímavé, tak je to, že budú o krok bližšie k svojmu cieľu. No ako pochopil by som, že ich cieľ je to, že znovu ovládnuť North Blue a zase tam pánovať železnou rukou a ovládnuť to, ale nechápem moc to, jak im to pomôže to, že sa oddelia od vlády, pretože North Blue, tam piráti nemajú moc. Takže im by viac vyhovalo, kebyže sú chápaní ako tá Royal krajina, alebo teda Royal zoskupenie. Zase ale na druhú stranu, keď som sa do toho teraz takto zamotal a sa zamyslím, tak z North Blue je určite veľa kráľovstiev, pretože celkových nejakých 190, myslím, že 194 kráľovstiev, ktoré sú pod svetovou vládou, alebo teda aspoň tých kráľov, ktorí sa idú zúčastniť Rivieri. Riviera je to stretnutie kráľov, ktoré sa koná každé 4 roky. A celko by dávalo zmysel, že keby stadiaľ ako vypadli, tak by vlastne mohli ísť obsadiť to North Blue. Pretože oni nemôžu okupovať inú krajinu, keď sú súčasne sú vo svetovej vláde, že?
No, ale zase vypovedať zo svetovej vlády asi môžu hoci kedy, no. Neviem presne, akože v čom to je, ale je to zaujímavé. No, zároveň teda neskôr vidíme, že Sanji je konfrontovaný, alebo teda konfrontuje svojho brata, aby dojedol to, čo nechal na tajniny. A Sanjiho brat Niji sa rozhodne, že on je ten práce, ktorý si môže robiť, čo chce. No a neskôr teda si nechá zavolať šéfku kuchárku a na ňu hodí tanier. Sanji ho zachráni, čož teda nemal robiť, pretože ten tanier by bol ublížil menej ako to, čo sa stalo potom. Ale na základe toho sme zistili, že Niji je oveľa silnejší ako Sanji. Pretože Niji sa tedy nastaral, vybehol po ňom, chcel kopnúť a keď si všimnete ten panel, kedy ho vlastne jeho otec skrikne na neho, aby zastavil, tak Niji už má nohu pri Sanjiho hlave a Sanji sa ešte furt pozerá dopredu. Takže on si ešte ani nevšimol, že na ňo útočí. No a jak sa zastavil, tak išla tlaková vlna, ktorá rozbila synu, ktorá bola za Sanjiho. Takže Niji je dosť beast, je oveľa väčší beast ako bol Yonji, ktorého si porazil. Predtým Sanji. No a keď sme u tých bratov, alebo celého u tej rodiny, tak je zaujímavé, že všetci súrodníci vidíte, že majú to obočie, alebo teda u všetkých vidíte aspoň to ľavé obočie, že majú točené do toho istého smeru, jak má Sanji. Ale Sanji má to druhé, inak než má Yonji. Lebo Yonji je jediný, ktorý má odkryté celé vlasy. No a zároveň ďalší, kto má zakrytý, je ich otec. No a na poslednej stránke sme sa dozvedeli, že oni si tam klonujú svojich vojakov. Tým vysvetľuje, že prečo sú tí vojaci takí ochotní pre nich sa obetovať, keď zakažú, alebo teda nakážu vol. Že ich to vôbec netrápi, pretože majú neobmedzené množstvo v úvodzovkách surovín na to, aby mali svoju armádu. Preto sú určite aj dosť obávaní. No a tu je celé zaujímavé to, že keď si pamätáte, že potom čo Yonji bojoval so Sanjim, tak vtedy ho ten vedec naprával také, že mu narazili tak 2 trúbky do hlavy a zrazu bol úplne v pohode. Takže tam by som celkom rozmýšľal, že tým, že Sanji je trošku iný s tým, alebo teda ten Yonji, že má odkryté vlasy a je ako posledný syn, že teoreticky tiež by to mohol byť nejaký klon. Ako, je tam veľa toho veci na uvažovanie. Pardon. Takže toto sú nejaké moje teórie k tomu celkovo. Ja som bol z kapitoly nadšený, pretože po dlhom čase tam bolo niečo zaživnejšie. Ja ešte som zabudol povedať to, že zase sa ukázalo to, akú veľkú moc má Big Mom, aký veľký dosah má na informácie a samozrejme to sprostredkovala aj Sanjimu Fotrovi, ktorý to hneď využil a dostal Sanji ešte do väčšieho kútu tým, že ak chce zachrániť tých, ktorých má rád a bohužiaľ nemá dosah na izbu a na celú tú baratiu ako reštauráciu, tak bude musieť robiť to, čo sa po ňom chce. Takže toto je tiež zaujímavá zápletka a ďalší krok do toho kolieska, ktorým tam Big Mom a Jimmy funguje. A celkovo sa to pekne začína zamotávať a sledujú, čo ďalej. Na budúce by sme sa zase mohli prepnúť do filmu a nejakým spôsobom možno dokončiť toho Crackera. Prípadne by sme sa ešte mohli prepnúť Brookovi a samotnému Pedrovi, pretože teda majú tiež svoju linku a teraz nevieme, čo je s nimi. Takže toto je odo mňa všetko, ja som z kapitoly nadšený. Dajte vedieť, ako sa vám páčilo toto review a prípadne, ak chcete nejak prekonstruovať to, čo sa stalo predtým, celý ten Cracker a jeho súdnosť a tak zanechajte koment. Takže zatiaľ čau.